Takže zvyšovanie vibrácií. Zvyšovanie vibrácií je veľmi dôležitá téma. Sme dennodenne ovplyvňovaní vonkajšími faktormi, ktoré naše vibrácie znižujú podvedome. Či už pozeráme správy, kde sú väčšinou len bitky, vojny, hádky a neviem čo. Telefón, žiarenie, hej, z telefónu, Wi-Fi, strava, voda z vodovodného kohútika, postreky rôzne, hej, ovzdušie, x milión vecí, ktoré dennodenne znižujú naše vibrácie. A preto je veľmi dôležité, aby sme si tieto vibrácie zvyšovali, pretože keď sme vo vysokých vibráciách, máme spustený proces samoliečenia. A niekto nechce, aby sa nám tento proces samoliečenia spustil, preto sa deje vo vonkajšom svete to, čo sa deje. A preto je dôležité si tieto vibrácie zvyšovať. Je dôležité uvedomiť si, že si tie vibrácie musíme dennodenne sami navyšovať. Proces samoliečenia má každý v sebe. Keď sa jej predstavíte odreninu, alebo zlomeninu, alebo, ja neviem, rezmu ranu, hej, naše telo sa jednoducho lieči samo. Malé veci, ktoré sa nám dejú, na ktoré vieme, že nám stačí leukoplast, tak si vyliečíme mávnutím ruky. Ale keď sa už jedná o väčšie veci, ako povedzme chrípka, alebo povedzme nejaká ťažšia choroba, ja neviem, alebo alergie, tak si tento proces samoliečenia spustiť nevieme. Sme v podstate v tých nízkych vibráciách, ktorými sme ovplyvňovaní tým vonkajším prostredím, alebo nás udržiava v tých nízkych vibráciách naše ego, telo bolesti, alebo množstvo iných vecí, konečné množstvo myšlienok. Proste je toho veľa jednoducho. No, a tak by som vám chcela povedať spôsoby, ako si vy dokážete zvyšovať tieto vibrácie sami a tak sa v podstate dostávať do toho svojho stredu a spúšťať si ten proces samoliečenia. Prvý spôsob, ako si zvýšiť vibráciu, je rozhodnúť sa pre život. Veľa z nás berie život ako samozrejmosť, ako niečo, čo my tu musíme byť a proste tak prežijem si to nejako, pôjdem chodiť do roboty, spravím si deti, budem si prať, žehliť, variť, urobím dačo na záhradke, pokopem alebo pôjdem sa pobicyklovať a proste bereme to tak, že jednoducho žijeme si ten život. Ale veľa z nás sa nepozerá na ten život ako na niečo vzácne, ako na niečo, čo sme dostali do daru. Pretože vy, keď ste vo vyšších dimenziách, vo vyšších ako keby tých už sférach, tak nie ste hmotné telo. Nedokážete si chytiť, ja neviem, napríklad myšku, hej, nedokážete si chytiť tvár, nedokážete si upraviť vlasy podľa toho, ako chcete. Nedokážete proste jednoducho tvoriť tú krásu v tej hmote. A toto si veľa ľudí neuvedomuje. Vy tým, že ste v hmotnom svete, tak máte tú možnosť, to, čo si nosíte v hlave, to svoje vedomie, tie svoje túžby, tie svoje sny, zhmotňovať do hmoty a prežívať to, cítiť to, vidieť to. A jednoducho toto je niečo, čo je jedinečné. No a tým pádom sa dostávame k tomu, že život nie je samozrejmosť. Preto je dôležité si život vážiť, preto je dôležité ďakovať za ten náš život, ďakovať za to, že sme tu a rozhodnúť sa žiť, rozhodnúť sa žiť tie veci, ktoré túžime žiť. Keď svoj život povýšite na niečo výnimočné a začnete byť vďační za to, že môžete tvoriť v hmote, tak sa automaticky začne spúšťať proces samoliečenia. Pretože vy tak dávate signál vášmu telu, že chcete tu byť, že túžite žiť a proste tvoriť. A tým pádom už spúšťate proces samoliečenia. Tým, že ďakujete za svoj život a
ste vďační, že môžete žiť. Zvyšujete svoju vibráciu na úroveň zdravia a dlhovekosti. Druhý spôsob, ako zvyšujeme našu vibráciu, je preprogramovanie myslenia. To, ako myslíte teraz, je výsledkom vašich životných skúseností. To znamená, že vy myslíte väčšinu času v podvedomých programoch, v tom, kto čo povedal, kto vás čo naučil, či už v škole, či už rodičia, alebo proste nejaký príbuzný. A toto je v podstate to, čo formovalo vaše myslenie doteraz. Vy potrebujete vaše myslenie preprogramovať na to, čo chcete v skutočnosti žiť. Čiže treba si uvedomiť, že myšlienky tvoria emócie, pocity. Emócie, pocity sú vibrácie. Je to navzájom prepojené. Je to jednoducho balíček, ktorý neoklamete. Keď nemáte dobré myšlienky, nemáte dobré emócie. A potom nemáte ani dobré vibrácie. Čiže vy potrebujete preprogramovať svoje myslenie, aby ste sa dostali na vyššiu frekvenciu. To znamená, že jednoducho tým, že si budete púšťať napríklad afirmácie, budete si dávať rôzne sugestie, tak tým v podstate dokážete programovať to svoje myslenie. Vy si musíte uvedomiť, že vaše myslenie bolo doteraz tiež programované, ale bolo programované niekým alebo niečím, nie vami samými. A teraz je čas, aby ste jednoducho začali toto vaše myslenie preprogramovávať na to, na čo vy chcete a na to, po čom vy túžite. Je naozaj ale dôležité robiť to ráno alebo večer, keď v podstate sa dostávate už do toho stavu kľudu, alebo ešte ste ráno v tom stave kľudu, keď je ešte vaše podvedomie aktívne a vníma intenzívnejšie. Čiže toto je ďalší spôsob, ako si zvýšiť vibráciu. Uzdraviť emocionálne rany. Je niečo, čo ťaží každého. Emocionálne rany nie sú len rany, ktoré boli spôsobené rodičmi alebo takým výsmechom, alebo že vám niekto ublížil. Emocionálne rany sú aj hlboko zakorenené v detstve. To znamená, že keď vám sa stala aj taká sprostosť, že jednoducho chceli ste nejakú hračku a veľmi ste ju chceli a nekúpili vám ju, ste sa rozplakali, bolelo vás to, už to bola pre vás emocionálna rana, lebo ako deti vnímate bolesť o mnoho intenzívnejšie. Emocionálne rany spôsobujú aj kopu deštrukcií, preto je veľmi dôležité tieto emocionálne rany spracovávať na tej energetickej úrovni. Je aj veľmi dôležité, aby ste do tohto emocionálneho čistenia a liečenia zapojili aj vaše vnútorné dieťa. Vaše vnútorné dieťa je to dieťatko, ktoré proste niekde je, hej, ono, pre vás je to minulosť, ale ono je stále na nejakej úrovni, nejakom paralelnom živote, ono stále je, lebo my nepoznáme čas v podstate, hej, čas je len slovo. Takže vy tým, že si prizvete to vaše dieťatko, to vaše vnútorné dieťa, tak mu pomáhate prekonať toto na nejakej inej úrovni, nejakej inej paralelnej realite. Najlepšie, keď to budete robiť tak, ja to robím tak, že ja si položím malú ľudsku vedľa seba, pohľadkám ju, a poviem, hej, všetko je v poriadku. Ty vieš, že sa to všetko deje preto, aby si bola silná, aby ťa to scelilo a aby si jednoducho dokázala vnímať tú lásku, ktorú v sebe nosíš. A proste ja sa s ňou porozprávam, poviem, hej, áno, tu ti bolo ublížené, ale malo ťa to naučiť toto, pretože vy už teraz vo veľa veciach viete, čo sa vám v detstve stali, čo vám mali dať teraz do budúcnosti, teraz do tohto života, teraz do tejto prítomnosti, ktorú žijete. A vy tým, že si to malé dieťatko vedľa seba položíte, štvoročné, päťročné alebo akékoľvek, hej, ono sa vám už samo zjaví, lebo dostanete ten obraz do hlavy toho dieťatka, kde sa stala taká emočná rana.
a to dieťatko treba v podstate upokojiť a porozprávať sa s ním. Čiže ja som mala najviac emočných rán v 4-5 rokoch, takže ja si predstavujem tú ľudsku, vždy ju pohľadkám, poviem, hej, na toto ti to malo byť dobré a aj vy, keď viete už, na čo vám to malo byť dobré, povedzte to tomu dieťaťu. Ono to pochopí. A tým pádom ako keby uvoľníte tie emočné rány z toho detstva a takto ich uvoľňujete. Všetko, čo, na čo si spomeniete, prediskutujte s tým dieťaťom, ktoré vedľa vás leží. Je to veľmi dôležité. Toto je naozaj jedna z najdôležitejších vecí, ktorú treba robiť a robiť pravidelne, pretože najviac tých emočných rán máme väčšinou z detstva. A ak máte emočné rany z puberty alebo máte emočné rany proste z dospelosti, tak si položte vaše druhé ja. To druhé ja, ktoré trpí, položte si tiež vedľa seba, tiež mu to vysvetlite, pohľadkajte ho, porozprávajte sa s ním. Vy sa potrebujete rozprávať sami so sebou. To je veľmi dôležité, to si treba uvedomiť. Nie ste za bláznou. Toto není niečo, čo vždy to bolo označované ako ten je blázon, lebo sa rozpráva sám so sebou. Ale my sa všetci v myšlienkach rozprávame sami so sebou. A je dôležité sa rozprávať sám so sebou konštruktívne. Nelutovať sa, nevyplakávať, ale proste mať pochopenie pre to, čo sa deje a dať si tú najväčšiu lásku. Toto lieči emočné rány od A po Z. Takže toľko k navyšovaniu vibrácií. Tak vám prajem krásny deň a pracujte na sebe. To je celé.